Je tu ďalší diel série Code Combat Junior. Čaká ma tu level číslo 136 menom Eliminácia. Tak, hlavná cesta bude takto. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže opakuj 6 krát. Pokiaľ je nahor nejaký nepriateľ, tak strieľa do neho. Jedno aký, ale pokiaľ je nahor. Takže pokiaľ pozeráme nahor a tá funkcia nám niečo vráti, tak budeme nahor aj strieľať. Aká je tu chyba? Na kraji. No a keď tam už nebude, tak sa posunieme doprava. Posúvame sa v rámci toho cyklu 6 krát, takže to musí byť odsadené. Choď doprava. Nie je to zarovno. Teraz. Dobre. Posun doprava. Nemáme po kom strieľať. No a tu stále vidíme niekoho. Najskôr ich zabíjame po jednom. Opakovať 7 krát. Musím dostať až na člen, takže pôjdem rovno. Budem pozerať nadol. Len teraz musím odlišovať, lebo sliepky nechcem zabiť. Koľko mám? S týmto ešte môžem pridať 3, 4, 5, vlastne 4 riadky. Takže pokiaľ je to rôzne od sliepky budem strieľať, nie? Takže pokiaľ smerom nadol, takže pokiaľ nám funkcia look pozri s parametrom nadol vráti niečo iné ako je poriadko. Takže bude to rôzne od reťazca ku riadku. Tak vystrelíme nadol. A potom sa presunieme v rámci tohto cyklu. Opakuj. Aby to bolo v rámci cyklu, musí to byť tu, do ľava. Malo by to byť. Takže kolietko necháme na pokoji, pretože podmienka pre cyklus while. Pokiaľ je to rôzne od kuriatka, čo vidíme pri pohľade nadol. Takže kde sme? Tu. Takže pôjdeme nahor. Pokiaľ to je zvláštne, pokiaľ sa pozerám nahor a diamanty zbieram. Takže dojdem až po tento posledný diamant. Choď
poď nahor. Pokiaľ uvidím niečo naľavo, vystrelím. Pokiaľ uvidím niečo napravo, vystrelím. Takže pridáme sem ešte aj to. Bude to zarovnané, takže pokiaľ. Mi tá funkcia look s parametrom doprava niečo vráti, tak vystrelím doprava. No a budem sa presúvať nahor. Takže skúška. Najskôr ľavá strana, pravá strana. Funkcia mi stále vracia niečo, tak to opakujem. Tým sa while líši od if. While sa vykonáva opakovanie, až pokiaľ je podmienka pravdivá. Takže pokiaľ sa pozerám doprava a vidím tam diamant, tak idem doprava. To dojdem až sem. Výbušniny si nemusím všímať, nemám takú žiadnu podmienku. Treba pridať iba dva riadky kódu. Pokiaľ sa pozriem nahor a je tam diamant, idem nahor. Takže ako to ide. Naskôr idem doprava, potom hľadám diamanty smerom nahor a potom by som ich mal hľadať smerom nadol. Takže vnorené while, v tomto hlavnom while sú dva cykly while. Takže nadol pôjdem. Nadol pre diamant. A to by malo asi aj stačiť. Takže doprava, lebo tu je diamant, dojdem až sem, dojdem až nadol. Doprava, nahor. Nadol už nepôjdem, lebo tam už nič nie je, takže pôjdem takto. Nadol, takto. Malo by to fungovať. Počkaj, a čo s tými sliepkami? Aha, ja som tu zabudol pridať tú podmienku. Pokiaľ sa pozerám nadol a vidím diamant a tá funkcia mi vráti diamant, tak jedne vtedy idem nadol. Inak to dopadne, ako to dopadlo, že niečo vidím a to niečo je TNT a idem tam. Takže takto. Teraz je to v poriadku. Musím všetkých 10, ich 10 potvor, 2 a 3 je 5, 7, 9 a ešte toto, takže bomby si nevšímam. Takže pokiaľ sa pozerám nadol a je to rôzne od TNT, tak idem nadol. Potom sa budem pozerať doprava aj doľava a strieľať. Ale iba vtedy, pokiaľ to bude opäť rôzne od TNT. Toto while bude hlavný cyklus, ktorý ma bude posúvať až sem. Lebo mám 3 diamanty nazbierať. Takže dáme vnorený cyklus while. Keď je vnorený, musí byť za týmto odsadený. Takže pokiaľ sa pozriem doľava
a bude to rôzne od TNT. Urobil som chybu, nevšimol som si, že je to na modro. Takže ešte raz, while, musím kliknúť, aby tá modrá farba zmizla. Farba výberu, takže pokiaľ je to rôzne od reťazca TNT, tak budem strieľať, tým zabijem týchto dvoch krabov, alebo debňu kraba, alebo túto muchu, tam budem strieľať viacej, pretože stále ho budem vidieť po každom výstrele, je tam pokiaľ. No tak to by to malo stačiť. A ešte doprava. To bude rovnocenné s týmto, pretože v každom cykle, ktorý nás posúva nadol, budeme skúmať aj ľavú stranu, aj pravú stranu. Takže tu bude pravá strana a pokiaľ to bude rôzne od reťazca TNT. Všimnime si tú dvojbodku na konci, dvojbodka je aj pri for, keby tu bolo aj pri if, takže budeme strieľať doprava. No, takto by to malo stačiť. Prestaneme strieľať, keď už nevidíme. No, vidíme síce TNT, ale je podmienka strieľať dovtedy, pokiaľ nevidíš TNT. Stále vidíme tú vášku. Dostal iba jeden život, ale kraby nemajú šancu. Takže musíme sa dostať ku všetkým diamantom. 8 úderov, 2 a 3, 5, takže iba krabov, TNT necháme na pokoji. Takže hlavný cyklus live bude, pokiaľ nám tá funkcia look pri pohľade doľava niečo vracia. Nemusíme dávať že diamant, pretože neopustíme túto cestu a nič iné ako diamant tam nie je. A pokiaľ nám niečo vracia, tak pôjdeme doľava. A teraz norený cyklus, pretože streľba nahor bude prebiehať počas tejto cesty. Takže to musí byť tu, aby sa to vykonávalo vo vnútri hlavného cyklu. While, takže norený cyklus a to bude pohľad nahor. Pozrieme sa nahor. A teraz musí byť tá podmienka, že je to aj rôzne od TNT, aj rôzne od kuriatka. Máme koľko? Iba 4 riadky kódu. Takže už musíme teraz v podstate končiť. Pokiaľ pozerám nahor a vidím kraba, tak to môže dať, lebo nemám našťastie nemám iného nepriateľa ako kraba. Takže pokiaľ nám tá funkcia vráti kraba, tak aj nahor vystrelíme. Tak to by to presne malo byť. Je to v poriadku. Vidím kraba, vidím kraba. Nevidím kraba. Krab, krab, krab. Nevidím nič. Už vidím sliepku, takže posúvam sa ďalej.